Dobre. Ahojte všetci, dúfam, že sa máte fajne, napriek tomu, aké máme úžasné počasie. Minimálne my to máme nenormálne studený vietor, typický, musím ale povedať. Čiže vás si kúpiť novú bundu, takú s takou kožušinkou vnútri. Vyberáte len také hladké, jak plišák, to je také príjemné, teplúčka, fajné. Oh, tak chodíme k Eskima, lebo to má ešte takú odopínateľnú kožušinu, je celkom vtipné. Dám potom fotku na Facebook a na Instagram. Dobre, čiže dnešné videjko bude o výrobkoch, ktoré som spotrebovala. Je ich tu zopár. A či ten výrobok bol natoľko dobrý, že v budúcnosti si ho hodlám kúpiť znovu. Teda či ho odporúčam. No, začneme značkou Sopforia. Jedna z mojich obľúbených značiek. Nie je to žiadne prekvapenie. Mám tu niekoľko produktov o nich, čiže pustíme sa rovno do toho. 20 minútové video, tak čaká. No, čiže prvý výrobok. Máme tu tých krásne sklenené dozičky. Je možné ich vrátiť a dostať nejak 50 centov z eur na nákup. Ale mne sa veľmi páčia. Sú zatvárateľné s gumičkou. Ja si ich určite nechám na nejaké domáce peelingy napríklad, alebo na nejaké drobnosti, viem si predstaviť, že by som tam nahádzala, ale nemusím poriadne umyť, lebo tieto peelingy od Sopforia sú soľné s olejom, veľmi príjemné sú, ale samozrejme tá fľaška je ešte masná, neumýla som ju poriadne. Čiže, ale keď si chcete tieto fľašky nechať, myslíte na to, že predsa len je tam tá soľ a olej, a aby sa nedostala tu, lebo to sa ťažko umýva, tu už hrdzavie. Tu na druhej strane je to pekné, ale tuto viem to čistiť aj tu okolo toho, keď sa tam dostane, tak je to nepríjemné. No, čiže prvý výrobok, ktorý spomeniem, je telový peeling, mentolová limonáda. Kúpila som ho obo v Zjave, nejaké 2 eurá bolo lacnejšie ako bežne, myslím, že bežne stojí okolo 8 eur tieto peelingy. A peeling bol super, len vôňa pre mňa, prichuť vôňa nebola to práve orechové pre mňa. Momentálne som skôr na také, sadím sa, áno, také kvetinové, alebo také sladučké. Toto veľmi nie, ale keď máte radi tú medovku a takéto pomaly až eukalyptové vône, tak určite odporúčam. Môj obľúbený peeling od Sopforia, obľúbený zo všetkých, ktoré som doteraz mala, je určite tento. Mliečne potešenie sa volá tá vôňa. Zase je to otvárateľné. Je to veľmi príjemná vôňa, pripomína mi krovky, vyslovene krovky. Je to také vanilkové, karamelové miestami. Veľmi, veľmi príjemné. Myslím, že tu aj píše, že je tu vanilka. A ešte kokos. Úžasné, tie peelingy sú proste jednoducho úžasné. Je tam soľ, je tam olej, či moja pokožka je absolútne spokojná. A táto ako vôňa mi veľmi vyhovuje. A majú aj iné výrobky presne v tejto kategórii, teda s touto vôňou mliečne potešenie. A určite ich hodlám vyskúšať. Či už sprchová pena, alebo myslím, že aj tú bombu do kúpeľa. Určite odporúčam teda. A ešte jeden výrobok tu mám takéto sklenené. Tieto ešte tu je trošičku z neho, neviem, či to vidno. To bolo sprchovacie žele. A vôňa sa volá šťastie. No a toto je úžasná, taká jemná, kvetinová, taká veselá, letná vôňa, veľmi, veľmi príjemná. A tož určite budem cítiť zase, tak ako mliečne potešenie, už vyskúčať iné výrobky od Sopforia s touto konkrétnou vôňou. A určite v lete si zase kúpim sprchovacie žele, neviem prečo v lete, ale je to pre mňa taká letná záležitosť. Som aj dávala fotku, keď som si to kúpila pred pár mesiacmi, nejaké to také želatínové a chcem to snažite chytiť mokrými rukami v sprche. Veľa šťastia, ale mi to vyšmyklo na druhú stranu kúpeľne. Ale tak dostalo za to úžasná sranda, je s tým snažiť posprchovať alebo si z toho odtrhnúť a dať na sprchovaciu lufu a snažiť sa s tým sprchovať, je to úžasné. A takisto žele je v podobnej cene ako tie peelingy, okolo 8 eur. Čiže áno, čiže toto sú dozičky. Ďalšie výrobky o Sopforie
je tento sprchovací gel, ktorý som použila, je to Himalaj, teda s himalajskou soľou, tekutý. Dobre, už máme dobré osvetlenie. Tieto stojí okolo 6,90, okolo 7 eur v podstate. Veľmi príjemné, to som si vybrala kvôli voni, lebo himalajská soľa mi veľmi vonia. Aj ten šampón, keď som sprchový gel, keď som ho voňala, veľmi príjemná vonia, ešte aj môjmu priateľovi voňal. Bola prekvapená. A výborné sú, za tú cenu sú veľmi príjemné. Moja pokožka je veľmi spokojná, nevysušuje ju ako zvyklo pri niektorých, keď som ešte používala šampóny sprchové gely z drogerie. Pozerám, sú na šampón, čiže sprchové gely z drogerie. A majú veľmi veľa rôznych voní, čiže určite budem skúšať ďalšie od nich, lebo je to úžasné, je to vegánske, organické, ručne robené, slovenské, recyklovať a tak ďalej. Čiže určite odporúčam. A ďalšia vec v takomto balení je Shiny Shamp, čiže šampón na organický šampón na normálne vlasy bez lesku. Svetlo? Tak, dobre. Mám ho aj v tuhej verzii. Bol podstatne väčší a hrubší samozrejme. A takisto nemám. On bol takto pekne zabalený takouto šnúročkou. To šnúročka sa objavuje aj na týchto výrobkoch. Je to veľmi milé, veľmi sa mi to páči. No, čiže tekutá verzia stojí 10 eur. Táto tuha, ako hovorím, podstatne väčšia bola, stala 7. Tekutá verzia je takej šípkovej farby. Nie až takej intenzívne, ale také niečo, lebo je tam šípkový olej. Teda je tam šípová ružové drevo, marhuľový olej a tak ďalej. Výborný šampón, ale preferujem túto verziu. Jednak, keď ešte nie je taká krehká, dobre sa lepšie znelezuje od cestu, ako s týmto veľkým, alebo ako to prelievať. Je to lacnejšie, vydrží to dlho, nezdá sa, ale vydrží to dlho. A moje vlasy, menej často ich musím umývať, ak si o deň dlhšie vydržia oproti tomuto. Neviem, či to tak má byť, alebo čo len ja tak fungujem, ale fakt, taký deň dlhšie vydržia. Čiže oba sú organické, ručne robené a tak ďalej, všetko, čo je pre softvoriu špecifické. Čiže určite odporúčam obe. Ak vás odradí za cena tohto, tak určite to vyskúšajte aspoň toto. Majú ešte na masné vlasy, aj na suché, poškodené. Neviem konkrétne, ak sa volá ten tretí. Čiže určite odporúčam. A ešte mám tu dva výrobky od softvorie. Teda jeden, ale to v prevedeniach. Pomáda Lipa. A pomáda vanilka. No, obidve voniajú úžasne. Preferujem ale lipu, neviem, ešte som nemala lipovú pomadu, je úžasná podľa mňa. Tak čisto ako keď v máji si sadnem pod lipu. Máji? Kedy kvitne. A počuť tam čmeliaky a včely ako opejujú. Tak to príjemne to vonia. Ale tieto balzamy sú úžasné. Sú veľmi príjemné na pery, aj v zimnom období majú veľmi veľa voní rôznych, ovocné, čokoládovú majú. A stojí len 2,90 a fakt je tam plná hodnota toho, nie je to že len polovica, čiže určite odporúčam, lebo aj bežné pomady stojí okolo 2,90, niektoré menej, niektoré viac, čiže nič nestratíte tým a budete si dávať na pery niečo, čo nemá v sebe žiaden. Mám v sebe len také telu prospešné ingrediencie, prírodné. Čiže určite áno. Celková softvoria časť tohto videjka je veľmi pozitívna, ale v podstate všetko až na to prvé, tá mentolová, mentolová limonáda až tam, to iba kvôli vôni, ale inak výrobky softvoria, som veľmi s nimi spokojná. Dobre, ďalej, tu máme Veledu. Konkrétne napríklad tento krém od nich, univerzálny výživný krém, po anglicky je tu skin food, akože doslova jedlo pre pokožku. Tento univerzálny výživný krém, mohla by som ho vybrať, keby ste mi verili, že už fakt je tam minimum toho. On bol pochopiteľne taký dlhý, čiže ale keďže toto je nejaký plech, teda nie plech, nejaký kov, je to takto zrolovateľné. A stál okolo 8 eur, keď som ho kupovala, myslím si, že aj teraz stojí toľko. Je úžasný, plne úžasný na zimu. Ja ho používam na ruky. Je taký masnejší,
veľmi, veľmi hustý, pre niekoho je to veľmi nevýhodné. Viem si predstaviť, že niekto to použije aj na tvár, pre mňa je to príliš ťažké na tvár, nepotrebujem až toľko toho. Moja tvár je skôr na masnejšiu stranu, ide teda moja pleť, ale určite odporúčam, ak sa viete preniesť cez to, on je pred tým, že je taký hustý a taký trošku možno pre niekoho príliš má veľa sebe oleja, je úžasný, nazývam pre mňa úžasný, keď si niekedy ledva cítim ruky, mám pocit, že premrzí až na kosť, úžasné, úžasné. Ale môžete skúsiť iné alternatívy, ako napríklad bambucké maslo, Soapfree má bambucku na cestu, to je tiež veľmi príjemné a to je tiež veľmi príjemné na ruky, je tiež taký, nezaťažuje až tak, nemáš toľko, nie až taký olejnatý, čiže pre mňa toto a tá bambucka na cestu momentálne príprava na zimu, teda rátam s tým, že budem v zime používať tieto krémy. A ďalšia vec, ktorú mám od Veledy, to je z týchto vecí mám viacero krabičiek. Pretože, to je preto, že to používa môj priateľ. Je to oživujúca peľťová voda. No výborné, to je to, čo vidíte tam, áno. Takto vyzerá krabička. Svetlo? Áno, ďakujem. A používame to večer, vatový tampón na očistenie tváre, predtým je, že si dám krém. Odporúčam to používať ráno aj večer, je to úžasné, ak má pleť nejaké začervenania, nejaké ako výražkové rany, kadečo, je to úžasné, očistí to pleť, odstaví masnoty, vyčistí pory, super, ja si to veľmi pochovujem a priateľ takisto, a ako dôkaz, mám 4 krabice a by ste náhodou nevedeli, ako to vyzerá, jediná nevýhoda možno v tom, je v tom, že tá fľaša je sklenená, že ťažko sa s ňou cestuje, ale pre mňa sa rozhodne oplatí. A cena je okolo 12 eur, 12-13 eur. Ale hovorím, my máme to takú, lebo obaj ju používame každý večer. Čiže to sa nezdá, ale to sa mi nie. Aj keď nie je potrebné veľa, nie je potrebné celý tampón vatový zmočiť. Je tak decentne, to komu ako vyhovuje. Čiže áno, a ešte máme tu 3 výrobky, respektíve, áno, 3. Prvý, áno, začneme s týmto. Je to krém od značky Santé, je z bio goji a olívami. A vonia veľmi príjemne, veľmi decentne, čo to, ďakujem. A ako som spomínala vo svojom videu, čo som robila video hodnotenia alebo hodnotenie značky L'Occitane, tam som v tej dobe som vybrala tieto krémy, tieto, víme, že aké sú, ako majú, máme tu mandľový, jazmínový, pivónia, áno, je tu maličké a veľmi som s nimi bola spokojná v tej dobe, len akože ma a tešila som sa, že ich mali toľko druhov, len som chcela niečo viac prírodné a možno cenovo dostupnejšie a toto sa stalo výbornou ako náhradou tohto. Je to lacnejšie, víme, že to je väčšie podstatne. Áno, je to prírodnejšie, keď sa pozrieme na zloženie. Má to úplne jemnúčku vôňu, je to vegánske, organické a stojí to okolo pomaly 5 eur necelých, pokiaľ sa nemýlim, 4,5-5 eur, čiže to som dostala ako darček. Úžasný nápad, lebo je to taká decentná vôňa, že neviem si predstaviť, že každý by si pochvaľoval. Čiže a keďže má aj bambucké maslo, ešte aj na takéto obdobie, keď je tak ešte aj na takéto obdobie. Nie je to vyslovene ľahký letný krém, je to aj na jeseň. Príjem ochrániť pokožku pred chladom, toto chcem povedať. Čiže určite odporúčam, ako hovorím, tieto krémiky minúte, ale už sa k ním vracať nebudem. Toto, alebo napríklad teraz používam Manu od Soporie, Manu na cestu, skúšam. Bambucku som už vyskúšala, ešte majú kokosku na cestu a súfletelovej vyskúšam, čiže skôr tým smerom pôjdem k značke L'Occitane, nemám veľmi dôvod sa vrácať, lebo sú prírodnejšie veci, značky, výrobky. Dobre, a poslednú vec, Havlíková apotéka, Havlíková prírodná apotéka, je ten, toto je to kráľovské raňajky prepleť, krásne, bol, krásne. Budem robiť osobitné video o výrobkoch Havlíkovej apotéky, aby ste vedeli, že takto sme došli. No a táto maska, to je rána, trojminútová rána maska, je úžasná. Keď používam túto masku, ako viac než už pár dní, stačí, že pár dní,
moja pleť nemá, nie je začervenaná, ako tie hrbolčeky, čo občas mám, ich podstatne menej. Má akože špeciálne zloženie, hydratuje, píšu 72 hodín hydratácie. Ako moja pleť, ráno keď si to dám na 3 minúty, moja pleť by prešla úplne bez ničoho, celý deň, bez krému, bez ničoho. Ale samozrejme dávam si denný krém, ale chcem povedať, že je to úžasné, moja pleť si to pochvala, je to fakt, že kráľovské raňajky pre pleť. Čiže toto určite odporúčam. Stojí to okolo 13-14 eur, je to možné kúpiť aj u nás v Košiciach. Existuje taký obchodík, sa volá Slo.cz, na hlavnej 66 a tam je možné si to kúpiť. A v Čechách už Halikovú apotéku distribujú aj do predaní DM drogerie, čiže už nielen v ich konkrétnych predaniach alebo na e-shope, ale už začína byť dostupná po celom Slovensku aj Čechách, čiže a to sa veľmi teší, lebo je to úžasná značka. Ktokoľvek za mnou príde, že potrebuje niečo, jedna z prvé značky, ktoré radím, je Sopforia a Halikova apotéka. Sopforia je cenovo dostupnejšia, možno že viac. Halíková apotéka, niektoré ich veci sú drahšie, ale tam je dobrý dôvod na to pri oboch. Aj Sopforia má drahšie veci, majú séra. Čiže je to prírodné. Tým pádom momentálne to tak funguje, že čím prírodnejšie, tým vyššia cena. Čiže, ale určite sa oplatí zainvestovať. Dobre, čiže toto sú všetky výrobky na dnes. Pozriem, či som nič nezabudla. Nie, čiže ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Pozriem moje videjko. V podstate skoro všetky výrobky sú také, že viem si predstaviť, že si ich znovu kúpim, alebo ten istý výrobok iná vôňa, alebo od tej istej značky niečo iné, čiže až na Lositein vlastne. A ďakujem, že ste spozali videjko, olajkujte ho kľudne, prihláste sa na odber, čo ste prihlásili, ďakujem veľmi pekne, že ma sledujete, nechajte mi komentár, pošlite mi správu, alebo ma začnite sledovať na iných sociálnych médiách ako Facebook, Instagram, na Pintereste som takisto. Tam trávim veľa času niekedy. Dobre, dúfam, že bude práve mám krásny deň, krásny týždeň a snad sa nám ešte vráti, to pádne leto, sľúbené. Čaute.